Umelá inteligencia, po anglicky AI, nie je len budúcnosť, ale aj prítomnosť. Už dnes to zľahčuje život škôl, každodenný život jednotlivca alebo aj prácu. Síce viaceré veci zľahčuje, ale prináša aj vážne výzvy, preto musíme hovoriť o etike. AI vie zhromažďovať naše dáta, ovplyvňovať rozhodovanie, napríklad čo vidíme na sociálnych sieťach, alebo posilňovať závislosť. Takáto AI už nie je len prístroj, je to aktívny účastník spoločnosti, preto sa musí riadiť hodnotami, aby ostal našim pomocníkom, nie manipulátorom. Human-centered AI, AI zameraná na človeka. Treba vytvárať technológie, ktoré nikoho nediskriminujú, pomáhajú rozvíjať osobnosť človeka, chránia ľudskú dôstojnosť, berú ohľad na prírodu a celú ľudskú spoločnosť. Nestačí, aby AI len fungovala. Musí zohľadniť, komu slúži a aké má dôsledky. Dôveryhodná AI musí byť legálna v súlade so zákonmi, etická v súlade s hodnotami človeka a bezpečná, aby neurobila chyby, ktoré ublížia. Školy musia učiť o AI nielen ako o nástroji, ale aj o jej dopade na spoločnosť a jednotlivca. To znamená prepájať technické predmety s etikou, psychológiou a hodnotami. Rozvoj kritického myslenia, aby žiaci vedeli posúdiť, či je výstup z AI dôveryhodný alebo zmanipulovaný. Chrániť žiakom súkromie a aby sa vedeli ochrániť seba. Napríklad v Česku vznikli jasné odporúčania pre školy. Nezakazovať AI, ale ju vysvetľovať zrozumiteľne a otvorene. A rovnosť pre žiakov, aby AI nemali len tí lepší žiaci. Tvorenie priestoru pre diskusiu. Žiaci, učitelia a rodičia by mali hovoriť o tom, ako AI ovplyvňuje ich životy. Budovanie AI gramotnosti. Mladí ľudia by mali vedieť správne narábať s AI. Etika v AI nie je niečo navyše, je to neodmysliteľná súčasť budúcnosti. Ak budeme AI rozvíjať s dôrazom na človeka, dôverou a vzdelaním, môžeme vytvoriť svet, kde AI nie je problém. Ale nemôžeme ho nechať bez kontroly, lebo nás môže ovládnuť. Nie silou, ale tichou manipuláciou a závislosťou. Budúcnosť je na nás. AI je pomocník, nie ťaha. Môžeme si dať od nej poradiť, ale nesmieme s ňou podvádzať. Vždy povedz, keď si AI použil. Nie je hanba použiť AI, ale klamať áno. Myslí za seba. AI ti môže pomôcť, ale nenechaj sa viesť bez rozmýšľania. Skontroluj si, čo ti AI povie. AI môže urobiť chybu alebo si bude vymýšľať. Skontroluj si fakty v učebnici alebo s učiteľom. Neposielaj AI cudzie údaje. Neposielaj AI mená alebo fotky učiteľov, spolužiakov, kamarátov, rodiny. Nevyrábaj škodlivý obsah. Nepýtaj sa AI o falošné správy alebo nevhodné texty a falošné obrázky. Je to neetické a môže to byť aj trestné. Nepoužívaj AI na získanie výhody, ktorú ostatní nemajú. Napríklad pri teste, keď je to zakázané. Nezadávaj do AI svoje osobné údaje, heslá ani školský mail. Chráň si súkromie. Ak si není istý, opýtaj sa učiteľa, čo sa smie a čo nie. Pravidlá sa môžu líšiť. Používajú na to, aby si rastol, nie podvádzal. Myslím, že ak už som to povedal, tak normálne.